Už dnes sa skončil školský rok v materskej škole v Spišskom Podhradí. Nezvyčajný je nielen dátum, ale aj jeden z hostí, ktorý deti pred začiatkom prázdnin navštívil. Netradične skoro a na netradičnom mieste v reštaurácii sa lúčili so školským rokom škôlkári zo Spišského Podhradia a netradičného mali aj hostia. Bol som pozvaný sestrami z Írska reolnými. Práve oni túto škôlku pred 11 rokmi založili a dodnes ju aj riadia. Videli sme okolo nás, že rómske deti nechodili do škôlky. Do školy možno chodili, do škôlky nie. Učíme sa matematiku, slovenčinu, tancujeme. Írske sestričky vyriešili aj problém s dopravou detí, ktoré bývajú ďaleko od škôlky. A ja tam chodím pre nich ráno, prídu k nám, trošku majú nejaký teplý čaj, lebo čo potrebujú, majú škôlku a potom ideme domov. Neprekvapilo nás, že v rómskej škôlke na Slovensku, ktoré vedú Írky, deti ovládajú 3 jazyky. Oh, de la keruži igenav. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Sú zlaté, strašne zlaté sú tie sestry. Slovami to neviem naozaj vynachváliť. Sú určite poslané od Pána nášho, od Boha, k nám poslané pre naše deti a pre náš národ, aby nám pomohli. Zo Spišského Podhradia Marek Baláš, televízia Markíza.